Máme tu ďalší haul z Ameriky. Tentokrát tu mám Ulta Beauty, Lululemon a Sephoru, takže ideme na to. Začnem asi Ultou. Tu som bola teda úplne prvýkrát a je to tam úžasné. Prvé, čo som si kúpila, je táto Morph cestovná sada štecov. Ja som si teda chcela kúpiť tie klasické veľké štece, ale keďže veľa cestujem, teda chodím stále hore-dole, tak toto je úplne, že ideálne pre mňa. Toto ste už videli vo videu. Pôvodne to stalo $40 a ja som to kúpila za 16. Je to Too Faced licenka a olej na pery. Potom som si kúpila túto virálnu ústnu vodu z TikToku. Tady chodím, tam kupujem Touchland, lebo toto beriem dosť aj akože domov ako darčeky, takže toto kúpujem všade. Kúpila som teraz tento levandulový a santálové drevo. Posledné, čo som kúpila v Ulte, sú tieto Lemmy cukriky. Ja som kúpila teda Lemmy Pur, to sú akože probiotické, a potom som kúpila Lemmy Deploat, ktoré sú akože na nafúknuté brucho. No a poďme na Sephoru, kde som sa trošku akože... No, kúpila som si tento Charlotte Tilbury set, ten už mám vyprázdnený, ale teda je tam ceruska na pery a lesk na pery. Mám to momentálne na perách, je to odtieň Pillow Talk Fair. Kúpila som tento mini Pineapple Cleanser, potom tento mini cestovný Glazing Milk. Barrier Butter som si kúpila, lebo ja mám ten Barrier Restore Cream a že vraj tento Barrier Butter je lepší. Uvidíme. Lip tint v odtieni Toast a túto Peptide Lip Shape v odtieni Lift. Ja mám odtieň už Twist a milujem to, takže som si zobrala teraz odtieň Lift. A licenku v odtieni Piggy. Úplne je krásna, strašne sa teším, keď si ju dám. No a ešte som si kúpila dve veci. Tento styling krém od Dye, to určite poznáte, to je taký ten krém, ktorý môžete používať aj na sleek účesy, ale môžete ho používať aj normálne ako výživu na vlasy. A ešte som si kúpila tento Maran, netuším, ako sa to číta. Je to proste hydratačný krém. Kúpila som si jeden, to je taký vanilkový, a teraz som si kúpila tento mandarinkový, lebo mám pocit, že ten je ešte lepší. To bolo teda všetko zo Sephory a z Ulta Beauty a ideme ešte na Lululemon. Tam som si kúpila iba jednu vec. Kúpila som si takúto bežovú so zlatými detailmi. Sovčas si kúpila takú rúžovú, ale ja som sa v tej rúžovej akože vôbec necítila dobre. Na mňa bola strašne lososová, takže ja som si zobrala takúto bežovú so zlatými detailmi a má dokonalý materiál a fakt je extrémne príjemná a krásne sedí.